Mám tu nejaké spotrebované produkty, nazbieralo sa mi toho celkom dosť a preto by som toto video rozdelila do takých dvoch častí. Najprv budem hovoriť o vlasových produktoch a potom prejdem na pleť a telo. Takže ako prvý tu mám tento Aussie fialový šampón na blond vlasy. Ja som ho včera akorát domínala, takže som trošku nechala, aby ste videli, že bol takýto fialový, aj keď toto už je len taká vodička. Toto je taký šampón, ktorý neutralizuje žlté tóny a väčšinou tieto šampóny vysúšajú vlasy, ale pri tomto som taký pocit nemala. Necháva sa pôsobiť 3 až 5 minút, má taký postupný účinok, čiže keď si ho dáte prvýkrát, tak to nebudete až vidieť až taký nejaký rozdiel. Ten účinok budete vidieť až pri takých 3-4 použitiach. Ja mám trošku taký hrubší vlas, takže neviem úplne ako by na veľmi jemné vlasy pôsobil, ale za mňa mi moje vlasy nejako nevysúša a dá sa dobre zmyť. Tento od Aussie nie je úplne najlepší fialový šampón, ktorý som používala. Toto je taká stredná cesta, k tomu ani nie je drahý. Ak chcete mať taký krajší blond odtieň, tak toto blondinkám odporúčam. Ako ďalší šampón tu mám tento Microsilver šampón, ktorý je výborný, ak máte suchú pokožku hlavy, veľké lupiny, napríklad aj psoriázu alebo exém pri pokožke hlavy, tak veľmi dobre pôsobí na presne tieto problémy. Keď ma začala svrbiť hlava a videla som, že tam mám také väčšie lupiny, tak som stiahla po tomto šampóne a naozaj mi veľmi pomohol. Obsahuje mikročastice striebra, také čisté striebro, ktoré vám vytvorí na pokožke hlavy film, ktorý vlastne chráni pred baktériami, tiež pomáha pri začervenaní a pri nejakom takom podradení pokožky. Takže ak máte tieto problémy, tak určite odporúčam tento šampónik. Ďalší šampón, ktorý tu mám, je tento od značky Monday. Tento šampón je na suché vlasy, obsahuje kokosový olej, bambúcké maslo, vitamín E a takisto rýžový proteín, kvôli ktorému som si tento šampón kúpila. Okrem toho, že som si ho kúpila aj kvôli tomu, ako vypadá táto krabička. Tento šampón má stredne hustú konzistenciu a keď som si ho dávala na korienky, mala som pri tých korienkoch pocit, ako keby som nemala proste dostatočne umytú tú hlavu. Nemôžem povedať, že by som si ho chcela znova kúpiť, ale nemôžem na ňo povedať ani nič zlé. A je to aj preto, lebo je na suché vlasy a ja pri tých korienkoch, keď si idem hlavu umývať, tak mám masné vlasy. Takže nie je asi úplne vhodný na môj typ vlasov, ale to neznamená, že by bol zlý. Čo sa týka vône, má to takú veľmi jemnú, až takú skôr žiadnu vôňu. Tento šampón je najdrahší šampón, aký som kedy skúšala. Ja som ho dostala na testovanie od stránky O2Test. Takú celú sériu, bolo tam aj sérum, aj balzám na vlasy. To je taká luxusná starostlivosť. Keď tým vlasom chcete naozaj dodať maximálny luxus, tak siahnete po tomto šampóne. Volá sa to Shu Uemura. Toto je konkrétne Ashita Supreme. Tento šampón obsahuje extrakt z ashitaby a ashitaba je známa ako rastlina zajtrajška. Má extrémne rýchle regeneračné schopnosti. Vlasy by ste mali mať krajšie, také jemnejšie, vyživené a lesklejšie. Musím povedať, že čo mi fakt nevyhovovalo, bola tá extrémna vôňa. Toto je taká vôňa, ako keby som si dala na hlavu pánsky deodorant. Škoda tej vône, nechápem, prečo to musí takú vôňu mať. Je veľmi dobrý, veľmi drahý, myslím, že 300 ml stojí okolo 50 €. Tieto Shu Uemura sa väčšinou používajú v kaderníctvách, ale dajú sa kúpiť aj takto. Toto je vlastne výnimočné tým výťažkom z tej ashitaby. Ďalší môj obľúbený produkt a toto je od značky Lee Stafford a je to ochranný sprej na vlasy. Chráni pred teplom, pred UV, dodá vlasom lesk a ochranu. Mne tieto produkty od Lee Stafford strašne voňajú. Pripomínajú mi moje obdobie, keď som žila v Severnom Írsku a mám také veľmi dobré spomienky na to. Ja som tam objavila túto značku a milujem ju. Je perfektná vec na ochranu pred teplom, vonia mi to, obsahuje to zelený čaj. Hocičo z tejto značky, čo som vyskúšala, tak bolo výborné. Toto je ešte konkrétne aj na také vyrovnanie vlasov, aby ste ich mali také rovné, hladké. Olej od značky Chi. Je to suchý olej, musím povedať, že po ňom som mala tie vlasy také hebké, jemné, lesklé, rýchlo sa strebával. Mala som z neho veľmi dobrý pocit, až na to, že strašne smrdí. Má to takú opäť mužskú vôňu, takú veľmi výraznú, až takú ťažkú. Ja mám rada mužské vône, ale nie na mne a nie v produktoch, ktoré si dávam na vlasy. Keď si tak pričuchnete ku tým vlasom, tak to proste cítite. Ako ďalší tu mám suchý šampón od Schwarzkopf.
Suché šampóny mám celkom rada, lebo vám to pomôže, keď proste potrebujete narýchlo niekam ísť a necítite sa na to. Ale vadí mi na tých šampónoch, že oni nemajú peknú vôňu, väčšina. Dodá pekne objem do vlasov, tá vôňa mi nesedí a takisto aj biely povlak zanecháva. Jeden z najlepších produktov, ktorý odporúčam úplne každému, kto má nejaký problém s vlasmi, či už s vypadávaním alebo so suchými vlasmi, tak je určite toto tonikum. Úplne vám neprestanú vypadávať, ale pomôže to s tým vypadávaním. Ja už ho používam 2 roky a ja cítim proste, že ten vlas je ako keby taký, má takú lepšiu kvalitu, tá štruktúra vlasu je taká lepšia, lebo si tú výživu proste dávate priamo ku korienkom, ako keby ten vlas sa napije a proste potom dostane druhý dých, takže cítim, že naozaj aj tá kvalita vlasov sa mi zlepšila. Teraz ho nepoužívam, lebo skúšam tú metódu olejovania vlasov a chcem vedieť, že aký to bude mať efekt. Ak chcete taký rýchly účinok, tak určite tento produkt. Mám tu ešte jeden suchý šampón, vám nedodá veľmi objem na vlasoch, aspoň teda mne, lebo ja potrebujem túto niečo také silnejšie, aby to tie vlasy držalo hore. Malo to taký biely povlak a príjemná čerešňová vôňa. Mám tu ďalší olej od značky Chi. Obsahuje čistý prírodný hodváb, sojové bielkoviny a pšenicu. Tá vôňa je krajšia ako ten čierny olejček. Kúsok mi tam ešte ostal. Pekne si to takto aplikujete a dodávam to vlastne tým vlasom taký lesk, peknú hodvábnu štruktúru. Tak to bolo všetko z vlasových produktov. Ostali mi tu ešte na telo a na tvár nejaké produkty a to spravím do druhého videa. A ak vás bavia takéto videá, budem rada, ak ma dáte sledovať.